Na sobotné popoludne pražského sústredenia sme si pre vás pripravili rozhovor s trénerom Adriánom Guľom. Otázky sme sa však nezostavovali my, ale vy samotní diváci a 11 tých najlepších, alebo teda najsmerodatnejších si vybral samotný pán tréner. Tak poďme teda na to. Hneď prvá otázka sa teda týka vás ako trénera. Aký ste typ? No to som si nevybral ja. Nie, ale aký som typ, je lepšie, keď o mne hovoria výsledky alebo nejaký progres a napredovanie hráčov a samozrejme výkony na ihrisku. Ja si myslím, že sa snažím o to, aby som dokázal posúvať hráčov, zlepšovať ich v spolupráci s mojimi chalami z realizačného tímu. Myslím, že som tímový. To znamená, že udržovať alebo ísť po nejakej filozofii klubu, zachovať jeho identitu toho klubu. A o toto sme sa snažili už na začiatku vlastne toho procesu. Snažím sa samozrejme, aby som bol tréner hlavne fotbalový, aby to mužstvo malo nejakú svoju tvár, ktorou sa vie vyznačovať a ktorá nielen znamená napredovanie jednotlivcov, ale má tá tvár aj jasný smer a jasné výsledky. Proste, takže o toto sa snažím. Snažím sa samozrejme vzdelávať, napredovať, aby som čo najviac odozdal klubu. V tom tréningovom procese je pre vás čo najdôležitejšie? Čo vás inšpiruje, čo vás motivuje po tej odbornej stránke? V procese najdôležitejšie, ako skrátke to je veľmi ťažké povedať, ale asi práca s detailom. Tým sa výrazne vyznačujeme z môjho pohľadu. Čiže detail, jak je tréning pripravený, kam smeruje, ak má mať minimálne prestoje, aby mal vysoké tempo a aby bol systémový. To znamená, že aby každý tréning tomu hráčovi niečo dal a aby sa rozvíjal nielen ako individualita, ale aj ako tímový hráč. Čiže v tom procese je pre mňa kľúčové, aby to malo spád, aby to malo tempo, aby to bolo dopredu nachystané a aby tam bola dobrá koncentrácia hráčov. Aby to mal tréning samozrejme aj energiu a takú vitalitu. Ešte tá motivácia, tá odbornosť? Motivácia leží všade okolo nás, takže ja sa snažím vnímať podnety aj od chlapcov. Proste tí mi dávajú energiu, keď prídu na tréning naozaj pripravení a túžiaci sa zlepšovať, motiváciu odbornú, cez literatúry, cez odborné články, cez samozrejme nejaké prednášky, ktoré už aj sám absolvujem a dostávam na ne ponuky a keď sa na ne pripravujem, tak zlepšujem tým pádom aj sám seba. Takže tých motivácií je naozaj veľa a motivuje ma hlavne každodenná robota vlastne s tímom, nielen na ploche, nielen samozrejme v kabíne, ale samotné tie zápasy, to je najväčšia motivácia, proste aby som videl, že mužstvo, ktoré má našu značku, tak má určitú pečať. Práve bolo spomínané taká podotázka v tej zimnej príprave, či sa venujete nejakým špecifickým podnetom, či sú to vytrvalostné behy alebo niečo podobné? Tak vytrvalostné behy je podstatné, že musíte sa venovať v tom období tej hrubej príprave aj vytrvalostným podnetom. Áno, je to tam, ale zase my dneska chceme respektíve už dlhšiu dobu sa snažím zlepšovať hráčov podnetom špecifickým, to znamená futbalom. A na základe toho, že máme k dispozícii aj top odozvu, čiže športtestery, tak viem, že cvičenia, ktoré sú dobre pripravené, ktoré sú v dobrej dynamike a dobre ukaučované, tak vám zabezpečujú aj toto energetické krytie. To znamená vytrvalostnú zložku a nemusíte ísť bežať do hory. Čiže tam sa hráme s objemom a s intenzitou a väčšinou ja sa nesnažím strácať v úvozovkách, strácať čas málo koncentrovanými behmi v teréne, ktoré samozrejme sú potrebné a robíme ich času na čas, ale nie sú ťažiskové. Pre nás sú ťažiskové tréningy do taktiky, v práci s loptou, aby ten hráč aj udržal hlavu a pozornosť na tom tréningu. Čiže viac týchto individuálnych behov absolvovali chlapci doma vo voľnom období alebo ich robievame po zápasoch ako výklusy, kde je akcent na to, aby tam bola dodržaná vlastne neprerušovaná metóda a určitá pulzová frekvencia. Poďme na vaše pôsobenie VMŠ, padla aj otázka, s čím ste spokojní alebo teda čo vám zatiaľ v tom to pôsobenie vyšlo VMŠ a naopak ktoré ciele ešte treba zlepšiť alebo teda na ktorých pracujeme? Tak bolo strašne dôležité pre nás, že sme si jasne vysvetlili, že čo chceme robiť a akým spôsobom chceme ísť a to si myslím, že sa nám
podarilo, hlavne v tom druhom roku, keď bol enormný náraz výkonnosti mužstva, bol tam cítelný progres, ktorý bol viditeľný aj v Európskej lige. Hráči bezmenní, hej, predtým bezmenní v úvodzovkách, veľmi talentovaní, ale nie ešte overení ligou a pohárovými zápasmi a reprezentáciou, nám rástli pred očami a dokázali naozaj podávať kvalitné výkony, tak za to som bol rád, že sa podarilo už prakticky v druhom roku urobiť poharovú Európu, priniesť do Žiliny a v tej poharovej Európe vypredať štadión a odovzdať tam naozaj kvalitné výkony. To si myslím, že bola slušná vizitka pre chlapcov. Samozrejme, transfery a predaj hráčov je tiež veľmi dôležitou súčasťou našej práce, takže aj tam vidieť určitá pečať, že tí chlapci, keď naozaj idú naplno, majú talent a je vložený do tímu, tak v tomto systéme sa vedia krásne zlepšovať a je to perfektná odmena pre klub, keď chlapec vlastne z akadémie, nie len jeden, ale viacerí chlapci z akadémie sa dokážu dostať až do zahraničných klubov, takže to si myslím, že s týmto môžeme byť šťastí spokojní. S čím sme nespokojní, tak chceme vlastne v tom našom procese tak pracovať, aby prišiel titul, aby prišla odmena v podobe titulu a v podobe zápasov tej najvyššej kvality, to znamená Champions League. No a tam stále máme priestor na zlepšovanie sa, tam sme ešte nedokázali dvojsť, hoci si myslím, že potenciál určite klubový je, potenciál hradský takisto je a verím tomu, že aj náš potenciál je taký, že sa nám to podarí. Chlapcom venujete sa po tej mentálnej stránke hlavne. Padla aj otázka, ako často spolupracujete s mentálnym koučom Radkom Ševčíkom? Tak mentálne stránke sa podľa mňa venujeme každý deň, pretože udržať pozornosť a koncentráciu, to je jedna vec, návrat hráča naspäť do koncentrácie, keď ho niekto vyruší, to je ďalšia vec z tejto zložky psychickej, pripravenosť hráča na tréningový proces a na zápasový režim je ďalšou zložkou, takže ja si myslím, že tieto podnety sú tam neustále, lebo táto téma by si vyžadovala samozrejme hĺbšie rozobrať alebo hĺbšiu analýzu, pretože mentálny tréning neznamená, že niekto pracuje len na hlave, ale je podstatné, jak na tých hráčov vplývate, v akých priestoroch kabíne stojíte, ako intenzitou hlasu rozprávate, čiže toto sú všetko podnety, ktoré sú pre mňa kľúčové, aby transfer bol okamžitý alebo čo možno najefektívnejší. Takže s Radekom ja spolupracujem ako osoba už dlhšiu dobu, ale tá intenzita tých podnetov teraz nie je až tak častá. Je prakticky na báze individuálnej, niekedy je to raz za mesiac, že si zavoláme, niekedy to je dvakrát za mesiac, ale práca na hlave je dennodenná robota. Poďme konkrétne už na ten tím. Viacero ľudí zaujíma práve, možno nie posíli, ale teda celkovo posty v mužstve. Poďme na toho hrotového útočníka. Jakub Paur, Nermin Haskič, niekto z akadémie, niekto nový. Tak tým, že William odišiel a ešte predtým sa nám podarilo samozrejme transferovať Maťa Jeliča, tak sme postupnými krokmi si chceli pripravovať hráča na tento post, preto sme vstúpili do Nermina Haskiča, ale jeho progres na tejto pozícii ešte nebol tak výrazný, pretože tu bol stále William, ktorý poznal tie úlohy kvalitnejšie na tejto pozícii. Dnes je tá otázka jasná, jasne postavená, je tam šanca hrať s Kubom Paurom, je tam šanca hrať s Nerminom Haskičom, je šanca, že v zápasoch B mužstva hral v určitom úseku hry, v tom priestore aj Luky Janošik, aj proti určitému súperovi, čiže alternovať sa dá, ale my nie sme pasívni na transferovom vlastne ešte období na tejto pozícii, takže stále skautujeme hráča, ktorý by nám mohol pomôcť alebo ktorý by zvýšil úroveň aj týchto dvoch chalanov svojou konkurenciou, ale hlavne by zvýšil úroveň našeho tímu. Často sa skloňovalo meno najlepšieho strelca momentálne v Fortuna Ligi. Tavambu, možno niečo k nemu. Ako si vy vidíte toho hráča? Aký je vo vašich očiach? Tá otázka smerovala na Tavambu. Je to proste logické, pretože dáva góly, je veľmi silný. Je to určite kvalitný hráč, o tom samozrejme ja nepotrebujem rozprávať, to hovoria za neho aj čísla. Ja môžem prezradiť len toľko, že sme mali o neho záujem už 2,5 roka dozadu. A vtedy to nevyšlo, rozhodol sa ísť inou cestou a teraz to nie je tak aktuálne alebo tak horúce, že by mal ísť, hoci nepopieram, že je to kvalitný hráč.
Poďme však chalanom, ktorí sú teraz momentálne v našom týme. Ktorí vás presvedčili, alebo respektíve ako vás zaujímajú tie nové tváre? Čo sa týka Frederika, krídelného hráča z Ghany, tak už to, že nie je s nami na sústredení v Prahe, niečo naznačuje. Je zaujímavý hráč, solidná ľavá noha, má slušné parametre, čo sa týka techniky a takej prírodzenosti v tom krídelnom priestore, ale nebol ešte tak pripravený, aby bol kvalitnejší ako naši chlapci. Preto je otázka, či v našom týme, v našom klube bude. Čo sa týka Chigoziho, tak je vidieť, že zase na druhej strane naskakuje do zápasov, podáva slušné výkony na to, že naozaj je to veľmi krátko. Veľmi mu pomohlo to, že už to bol v decembri na takom krátkom kempe. Takže s tým som vlastne spokojný, pretože to je hráč, ktorý mal byť do projektu a my už sme si ho prakticky po týždňovej príprave stiahli k nám do prvého mužstva, takže jeho potenciál je veľmi sľubný. Stankovič má naštandardnú ľavú nohu, je hráč 9-7, takisto ľavák, takých je veľmi málo, ale na to, aby okamžite zapadol našeho systému, nielen herného, ale aj spôsobu procesu tréningového a spôsobu toho, ako chlapci už naši dokážu hrať v tempe v určitých častiach, nielen tréningu, ale hlavne v zápase, tak na to bude potrebovať ešte čas a priestor, ale rozhodne tam talent je. Z vlastnej akadémie stále máme v pozornosti Hanska, máme v pozornosti Kikavala, proste to sú chlapci, ktorí boli teraz na sústredení v Dubaji a preto my sme ich nevytrhávali z toho projektu, ale nechali sme ich hrať ťažké zápasy, ale je možné, že sa k nám pripoja okamžite po návrate domov do Žiliny. Takže ja s tými chalami som hlavne spokojný, čo sú tu, čo poznajú systém, čo poznajú, akým spôsobom sa majú chystať v dovolenkovom období, poznajú profesionálny prístup k povinnostiam. Ja som rád, že tí chalani dneska sú už niekde úplne inde a ja stále verím tomu, že ja chápem, že to je ťažko pochopiteľné, že transfery boli nejaké smerom von a že sa neverí zase našim chalanom, ale ja im verím, pretože my v tom systéme sme dneska už trošku ďalej a nemusíme sa vracať o 3 kroky dozadu. A práve naopak, snažíme sa ten systém posunúť s tými chalanmi, ktorí sú tu. Ja verím, že určite v častiach ihriska potrebujeme rozdielových hráčov a verím tomu, že sa nám podarí ešte zvýšiť tam konkurenciu nielen našimi chlapcami. Jarná čas sa nezadržateľne blíži. Aké miesto budete považovať teda za úspech po tejto časti? Tak my sme to deklarovali ešte na začiatku, samozrejme tejto, na začiatku roka, že nielen našou túžbou, našim snom, ale aj našim cieľom jasným je urobiť pohárovú Európu bez toho, aby sme dávali do popredia niektorú súťaž. Je proste v obidvoch súťažiach, či je to slovenský pohár, alebo to je liga, ísť na doraz a urobiť všetko preto, aby sme sa dostali znovu do pohárovej Európy, pretože tá skúsenosť je naozaj na nezaplatenie a robíme, a verím tomu, že aj klubovo, aj hrácky, aj trenersky snažíme urobiť všetko preto, aby sme sa do tej Európy dostali, hoci konkurenčné prostredie samozrejme nespí, ale to je pre nás tá najväčšia výzva, teraz to dokázať. Nasleduje otázka teda, či táto skladba mužstva je schopná tú Európu získať? Získať je určite je schopná dostať sa minimálne na to tretie miesto a posunúť sa ďalej aj cez slovenský pohár. Toto mužstvo na to určite má. Len keď si pozrieme aj optiku vlastne trenerskú, že nás tam čaká viacej zápasov, vložené kola, proste tá súťaž bude veľmi stlačená. My potrebujeme stále zvyšovať konkurenciu, konkurenčné prostredie, aby sme nemuseli zabezpečovať len náraz výkonnosti prostredníctvom kvality procesu, ktorý je samozrejme dôležitý, ale to konkurenčné prostredie je pridaná hodnota, veľmi dôležitá. Takže ja verím aj tomuto týmu, že na to má a že je to schopné dokázať a naučiť sa, preto hráme tie ťažké zápasy, naučiť sa pracovať proti top týmom, tak aby sme aj nielen dokázali nejaký cieľ uhrať v Európu, ale aj v tej Európe, aby to naozaj malo takú energiu, ako to malo minimálne, tak ako to malo naposledy. Momentálne prebieha zimná príprava na umelej tráve. Otázka padla, že prečo teda prebieha už teraz na umelej tráve, keď ten umelý trávnik bude pod Dubňom až od leta? To je tradičné. Dneska nikto alebo málo kto trénuje na prírodnej tráve. Samozrejme, keď sa chodí do Turecka, tak tam sa trénuje na prírodnej tráve, ale doma všetky týmy trénujú na umelej tráve. To je úplná tradícia, pretože náklady na vykurovanie prírodného trávnika to nie je banálna záležitosť.
A žiadny slovenský klub, čo ja viem, nemá pustené vyhrievanie dokonca na majstrovské zápasy, takže nie je to ešte na prípravu na prírodnej tráve. My sme spokojní s plochou, ktorá tu je, aj pretože je mekšia, je dostatočne rýchla a to nám zabezpečuje to, čo potrebujeme, a sústredenie Slovinsku je pripravené na prírodnej tráve, vyhrievané je, proste tá firma nám to tam celé pripravuje tak, aby sme mali top podmienky a mohli sa už postupne tie tri zápasy posledné hrať na prírodnej tráve. Takisto hráme na prírodnej tráve so Spartou Praha. Zajtrajší zápas hrali sme na prírodnej tráve, zápas Vyslov Krakov, ale už by som to naozaj tak nevnímal, že to je nejaké negatívne, keď prechádzate z rýchlej umelej trávy na vyhrievanú, kvalitnú, rýchlu plochu. Tam už tie rozdiely sa zmazávajú. Práve naopak, vyskakujú tie rozdiely vtedy, keď trénujete na rýchlej ploche a idete hrať do blata, tak ten proces je celý zničený. Ten tréningový proces a tá kvalita je celá zničená, takže ja to berem už, a myslím si, že väčšina tých slovenských klubov ako realitu, že v zimnom období sa u nás trénuje na umelej tráve, preto ich potrebujeme skvalitňovať, dostávať tam nové informácie, ukazovať, že vývoj tých trávnikov je neskutočný, a posledná návšteva v Norsku nám to potvrdila, že ten progres vlastne v tých vývojových tendenciách o týchto plochách je už brutálny a prakticky 11 mužstiev v líge v Norsku má na hlavnom štadióne umelú trávu. Takže v zimnej príprave je to normálne pre nás a tešíme sa aj na to už, samozrejme, že budeme trénovať aj na prírodnej tráve v Slovinsku a že zajtra budeme hrať na dobrej ploche. Poďme na tú poslednú otázku. Ako trávite najradšej ten voľný čas a či si popri tomto športovom futbalovom zóne nájdete čas aj na nejaký iný šport? To je takisto nejaká zložka osobného plánovania, že proste musíte si, alebo mal by ste si nájsť čas na seba. Takže v tomto som zlý, pretože toho času je málo a na seba naozaj nie som koncentrovaný a sústredím sa na to, že keď mám trošku voľného času, tak ho venujem v plnej možnej miere rodine, proste synovi, Kikovi, ECR, Tereske, naozaj ako to rodinné zázemie je pre mňa kľúčové, aby som nabral tam energiu na ďalší deň. Ale naozaj, keď sa dá aj tu na sústredení, tak skočíme si zacvičiť trošku s chalanmi alebo chodíme do sauny na krátky taký refresh síl, aby sme mohli dať tú energiu do našich chlapcov. Adrián, ďakujeme a takisto ďakujeme aj vám, fanúšikom, čo ste nám poslali otázky, a veríme teda, že sme vás uspokojili.